Mišo, kde je náš? Poď, Denis, poď, Denis, hop. Dávaj, Denis, dávaj. Poď, a to je ono, hop, poď, Denis. Výborne, poď, Denis, poď za ním, drž sa ho. A pekne hopkaj, Hopkaj pekne, poď. Poď, Macko, Pálko. Mišo, ťahaj. Tlač. Už sa budeš viesť. Tlač. Ideš, Miško, neotáčaj sa, poď. Neotáčaj. Nič to má. On nemajú tento. Hop. Idete, hop. No veď ale nie, veď to vypadalo, teraz my ho prebehneme, že tam ešte, ale tam tých, vieš, tretí, štvrtý bude. On je štvrtý, piatý. Ten ho nepustí. No. Poď ešte. Toto je len orientačné, ona bude písať to, čo prejde. My sa potom dostaneme na jednu skupinu, ktorá pôjde ale všetci ostatní pôjdu treba 20 km, ale pôjdu 4 km. Poď, Zuzka, výborne, na krátko. Hej. Vidíme. Mala ísť aj Baľáková ide, vieš čo. Tam je Majka vzadu. Poď, Zuzka, poď. Poď. Tam je jedna šešudre. Vzadu. Poď ešte, výborne, Zuzka, poď. Poď, záber ešte, poď moja. Výborne. Baľáková ide tam, tu je Baľáková po nich. Majka je za nimi. Poď, Karin, poď moja, poď ideš. Poď, Karinka, poď. Poď ešte, poď za ňou, poď. Ešte trošku, poď, Karin, už máš Už na Silviu Henománu címujú našu, vidíš? Štvrtá je teraz tu. Ešte, poď, ešte, poď. A Remeňová vzadu, ďalšia je tam. Hop. No Silvíka, zaber, už je na kopci. Už je na kopci. Už sa budete viesť. Zaber. No, zaber. No, dole už. No Majka, poď. Už sa budete viesť. Zaberte. Poďte, kočky, poďte, hop. No, to už. Jen podporíme, aby išla dvojde. No poď, Zuzka, poď. Už dole sa budeš viesť. To je ono, dobre, to je, dobre. Dobre, ide za ňou, poďme, dobre. Dobre, poďte, dievčatka. Tá idú, hej. Mladšie to sú staršie. Poď, Katka, poď. Dawaj, Katka, hop. Lebo o tej tak idú, ale drzňák... Záber, Kati, poď. Poď ešte, Katka, poď. Poď. Poď, Karin, pekne, ideš, poď. Poď, Karin, Kde je naše poď, super. Pekne, Karinka, pekne. 5, 6, tak pôjdeš jednu.
naše pôjdu ku koncu. Toto sú bežkyne, ktoré sú, vieš, dole behajú kremnice, tie, vieš, naše to biatlonické, ale to 4 km by mali prekorčuľovať. Nemali tréning už. Teraz ide Silva do Boženiu. No poď. Poďme, Sila, poďme. Poď. Dobre, poď. Máme malú Zuzku. No, Majka, poď. Poď. Poď, záver. Poď. Záver. To teraz lezie, to tam hore tí vykorčuľujú. Čo? Tam vykorčuľujú. A kde máme tú Zuzku? Tá je. Teraz ide Zuzka. No. Zuzka, poď. Poď, záber. Záber. No. Záber, už sa bez zviežen. Záber, Zuzka. Poďme, chlapci, poďme. Maťo, potiahnite sa, prestriedajte sa. Pome. Hopa, poď, Dušan, poď. Pichni. Nepíchaj! Do zakrytu zaň ho. Hop! Kam prebeholo tento? Nie, to sú tí mladší, toto. Toto sú tí mladší. No poďme, Tomáš, poďme. Ťahaj. Ťahaj. Neboj sa, ťahaj. To je malý, ide za tebou. Ťahaj tu. Joj, to malý je, to nič, hej. Tu má náskok. To vrajím, že by on 200 metrov. Teraz už tam potratí. Teraz si tu... Poď, Ľuko, poď, ešte zvládne to. Poď. Sekundy do štartu. A poprosíme hneď... Pán Josef! Dobrina! Stáče ku Medveďovi. Večer, jak Ku Medveďovi, tam my sme sa